V polovici februára sa skončilo prestupové obdobie v najvyššej slovenskej hokejovej súťaži a toto obdobie je každý rok späté s viacerými prestupmi a tie sa tento rok týkali aj mužstva HC Košice. Do košického týmu pribudol, respektíve sa vrátil, útočník Marek Hovorka. Vítaj Marek. Ďakujem za pozvanie a a my ďakujeme za to, že si sem prišiel, pretože naozaj máme veľa tém, o ktorých sa vieme s tebou porozprávať. Si veľmi skúsený hráč, ktorý už má toho veľa za sebou, ale ešte skôr, než sa dostaneme k tvojej kariére a k jej zaujímavým zastávkam, tak poďme teda k tej najaktuálnejšej téme a možno najzaujímavejšej otázke, ktorá bude teda fanúšiko zaujímať. Prečo si sa vrátil do Košiť a vlastne ako sa to celé upieklo? Tak viac menej, ja som bol dlhší čas doma, pretože som vlastne už nebol členom, členom týmu Žiliny a čakal som, čo bude, riešilo sa to nakoniec, myslím si, že nejak pár dní dozadu mi Gabi Špilár zavolal, že či by som si nechcel ísť za, zahrať a vypomôcť im na dvoj zápas doma so Slovanom a s Nitrou. A tým, že vlastne mi volal vo štvrtok a bolo to piatok nedelu, tak som musel odmietnúť, nakoľko by to, bolo to strašne, strašne narýchlo a nevedel som to nejak, nejakým spôsobom sklbiť a tak som to musel odmietnúť a o nejaké dva dní neskôr alebo možno už na druhý deň, keď to bolo, tak aby sa mi znova ozval, že je teda zmena, že či by som nechcel ísť do konca sezóny a dohrať to tu play-off a vlastne byť normálne členom, členom kádra. S tým, že vlastne Viac menej som mu povedal, že si to musím prebrať s rodinou a že uvidíme čo a ako a že sa mu ozvem behom dňa. No a nakoniec toho vyskytlo, že, že som to prijal, pretože myslím si, že Košice majú, majú veľmi kvalitný tím a tento rok by sa mohol spraviť úspech a ja by som chcel ten úspech zažiť na sklonku kariéry a tak nejakým spôsobom som, som vyhodnotil, aj rodina, že, že je to dobrá príležitosť niečo dosiahnuť. No ja viacerých to prekvapilo, že vlastne si zameril opätovne do Košíc, alebo celkovo možno do Slovenskej extrály do naozaj týmu, ktorý mierí vysoko. Ty osobne si čakal, že by ešte mohla prísť takáto ponuka? Poviem pravdu, že nie. Um, viac menej tým, že uh, tým, že už mám vek, aký mám a sme sa aj, aj s rodinou usadili a narodila sa nám nedávno cerka tak už sme to smerovali trošku, trošku ináč, ale samozrejme táto ponuka, ktorá prišla, sa, sa nedala odmietnúť a tým, že mm, Som sa, sa cítim ešte fyzicky, myslím si, že dobre na tom, že, že nezaostávam, tak aj, aj, aj na základe toho som, som tak nejak sebe vnútorne vyhodnotil, že ešte to, ešte to pôjdem skúsiť, pretože ako hovorím... Pokiaľ mi stále idú nohy a stíham nohami tým mladším, tak nie je dôvod, aby som, aby som to neskúsil. naozaj tie, tie nohy, o ktorých hovoríš, ja viem, že ty ich tak špeciálne trénuješ, <laughs> že naozaj si, si dáva na to veľmi záležiť, aby si ani s tým pribúdajúcim vekom nestracal tú rýchlosť, aby tá sila, sila proste neobúdala. Cíti, cítiš to, že naozaj sa dokážeš udržať na tej najvyššej úrovni, na tej, na ktorej si vlastne bol celú tú kariéru? Myslím si, že áno. Mm, aj nedávno som sa ešte všelijak uh, testoval a zistil som, že ešte s tými mladšími držím kontakt, takže uh, nie je dôvod. Ako náhle by som cítil, že jednoducho, ako sa hovorí u nás slangovo, tlačím kapustu, tak už by som to nehrotil a nerobil za seba nejakého, nejakého panáka na tom mlade, aby som si robil ešte na, na staré kolena ostudu, ale ako hovorím, pokiaľ mi idú nohy a stále cítim, že nejakým spôsobom mi idú a ten pohyb tam ešte je, tak uh, prečo, prečo to neskúsiť? Na druhú stranu, ako hovorím, do sa bojí, hneď do lesa. Takže, takže vybočil som z nejakej svojej komfortnej zóny a idem, idem zase pod tlak, ale mne to nevadí celý život. Som viac, viac menej hrám pod tlakom, takže ja mám rád takéto výzvy. No, spomínali sme, že si sa vrátil vlastne do Kožic už druhýkrát. Málo kto vie, že vlastne ty si okrem tej pomerne úspešnej vydarenej sezóny 2017 18 bol v Košiciach už aj v sezónu predtým. Vtedy si však odohral iba zápasy vlastne Ligy majstrov, potom si šiel do Žiliny, po tej žilinskej sezóne si sa vrátil do Košic na celú kompletnú sezónu, ktorá bola pre teba taká, dá sa povedať, že aj ja životná, pretože si sa počas nej dostal aj na Olympiádu a Majstrovstvo sveta. No a teraz si tu vlastne v podstate tretí krát. Takže potom, čo si absolvoval Ligu majstrov, veľkú časť základnej časti a tak vlastne teraz ťa čaká v podstate playoff, lebo základná časť sa o nedlho skončí, tak dúfam teda, že uh, to playoff dopadne lepšie ako to, ako to predvšle, ktoré si absolvoval s Banskou Bystricou a vtedy to veľmi nevyšlo. No Marek, keďže máme nejaký obmedzený čas a naozaj tvoja kariéra je veľmi bohatá, tak si nejak, tak poďme prejsť také tie najväčšie highlighty, ktoré v nej vidím, možno so mnou budeš súhlasiť, možno nie, sú tie reprezentačné. Dva, dva štarty na majstrovstvách sveta, jeden na Olympiáde v roku 2000, pamätáš si? 18. 2018, správne nezabúdaš, samozrejme. No, teda majstrovstvá sveta 2012, to sú tie, na ktoré sa chcem pýtať ako prvé. Je to taká tá najkrajšia spomienka kariéry, keďže sa skončila vlastne s triebornou medálou? Je, dá sa povedať, že je, ale možno, možno by som to radil spolu aj s Olimpiádou, pretože predsa len tá Olympiáda to je, špecific, to je také špecifikum, jednoducho tam je to obrovská akcia celosvetová, strašne veľa športovcov zo všetkých možných druhov športu a, a celkovo je to tak, je to tak, jak, jak, mesto v meste, jednoducho máme svoju, máme svoju dedinu, kde sa stretávame a je to obrovský, obrovský zážitok, prajem to zažiť každému a, a oplatí sa preto makať. Čiže tým sme vlastne zhrnuli aj tú Olympiádu ale vlastne aj to striebro z toho 2012. Kde máš medailu? E, medaila je schovaná doma u našich poctivo otec stráži aj s mamou, takže e, tá je v bezpečí. Čo sme mali možnosť pred chvíľkou vidieť zábery, tak viem, že tie oslavy v tom 2012 si si riadne užil. Spomínaš si ešte na to? Spomínam si na to, tak viac menej ono to bolo mm, dané aj tým, že bola to taká moja prvá vrcholná akcia, ktorá ktorá teda prišla vese až v mojich 26-27 rokoch a tým pádom, že sa stal hneď úspech, tak uh, som bol plný eufórie, e emócií a, a užil som si to až do dna, takže um, bolo to super, mal som šťastie na to, že som mohol hrať s tak kvalitnými hráčmi, akí tam vtedy boli a, a že sa šťastie pri, uh, priklonilo k nám a ja som mohol byť súčasťou toho týmu a, a, a vlastne tu ten úspech a tú medailu mám už do konca života nikto vám to nezaberie. Vlastne dodnes sa slovenskému týmu nepodaril žiadny medailový ďalší úspech na majstrovstvách sveta. Na Olympiáde áno, ale to je teda iná rozprávka. No a na ďalšiu medailu zo šampionátu čakáme už 11 rokov, tak dúfame, že za to uh, onedlho, alebo teda čo najskôr, najskôr uh, ukončí toto čakanie. Tvoj druhý a zatiaľ teda posledný šampionát, ktorý si absolvoval, bol v roku 2018. To bola tá sezóna, ktorú sme spomenuli, taká tá zásadná v tvojej kariére, pretože tam bol aj šampionát, aj olimpiáda. Majstrovstvo sveta 2018, keď máš vypichnúť jeden moment z nej, z toho šampionátu, ktorý to bude? Bude to, bude to ten gol v tom poslednom zápase alebo niečo iné? Asi áno, bude to ten gól, pretože som na ňo čakal vlastne tých, ja neviem, 9 zápasov a celé tie dva šampionáty, ktoré som tam bol, dal som až v poslednom zápase, mal som veľkú radosť, pretože predsa len dať gól na šampionáte je, je niečo, niečo parádne. A tento, go, ten, tento moment by som asi vypichol. Uhum. Poďme teda naspäť do tých klubových vlastne skúseností, ktoré máš za sebou. Mnoho fanúšikov ťa registruje ako na jednej strane aj dlhoročného hráča Slovenskej extraligy, ktoré si teda odohral, ak sa teda štatistiky nepletú, už skoro 450 zápasov, čo naozaj nie je malo. No ale ty máš za sebou aj mnoho zaujímavých zahraničných zastávok. Pôsobil si predovšetkým v Česku. Podľa toho množstva odohraných zápasov, ktoré v Česku máš v rôznych kluboch a vlastne aj v rôznych ligách, alebo hral aj v tej nižšej, to vyzerá, že naozaj ti české prostredie tak nejak sadlo. Mám pravdu? Je to tak. Išiel som tam ako mladý chalanisko, Mal som myslím 23 rokov. A, a dlhú, dlhú dobu som sa tam viac menej držal. Takže mm, potom, potom už som vlastne bol, Som sa niekedy prichytil, že, že hovorím v polovicu po česky a polovicu po slovensky. Takže bol som tam fakt dlhú dobu, mal som tam vlastne dodnes, tam dodnes mám syna, ktorý, ktorý mi tam vyrastá, takže uh, som taký, mám, ako by som to povedal, mám, zanechal som nejakú stopu aj v tých Čechách. <laughs> nie stopu, ale teda aj nejakú svoju rodinku. si dá, sa, povedať, z tých vlastne 8 ich bolo, tých klubov Českej extraligy, ktoré si vystriedalo. máš to spočítané? Nemám, nemám, neviem, neviem. Ja som ich bolo ich myslím, že 8, ktorých si hral najvyššiu súťaž, naozaj to nie je málo. Tu sa pozeráme na zábery z Pardubic, vlastne to bolo, to bolo vlastne, to bola baráž v roku, v sezóne 2018 19 keď si 7 gólmi pomohol pardubice zachrániť sa v extralige. No kto vie, ako by to vtedy s Pardubicami dopadlo, keby ti to tak, nepadalo. Dnes sú Pardubice na špici ligy. Ako si spomínaš na tieto momenty? Vidno, že si to veľmi prežíval, tie svoje goly. A, toto, bola, toto bola veľká eufória, pretože e, to bolo veľmi, veľmi ťažké obdobie, kedy sme mali nož na krku, naozaj nož na krku, a nejakým spôsobom nechať, nechať spadnúť pár dubice v druhej ligy, čo je pre mňa najviac hokejové mesto v Čechách a kde som bol, jednoducho tam ľudia žijú hokejom, tam vás pozná, celé mesto, tam vás vítajú všade a keď sa vám darí, tak, tak vás nosia na rukách úplne všade, kde ste. No a na to, v tomto zápase sme jednoducho mali veľký, veľký nôž na krku, pretože sa hral 6-bodový zápas v a kladno viedlo, viedlo po druhej tretine, na, myslím si, že 3-1. A Mali sme, mali sme dosť také, takú rušnú, rušnú, druhú prestávku v, v kabíne, kde sme si povedali pár vecí a nám sa to podarilo otočiť tým, že ten, ten výťazný gol na, na 4-3, myslím, som dal, som dal nejakých minútu pred koncom, alebo minútu alebo pred koncom. Takže preto, preto vznikla aj tá, tá, tá oslava, pretože málo ľudí sú vedomí, čo, čo, čo sa v nás odohrávalo. A, aj koľko, ak, ak, č, č, aké bremeno sme mali na sebe. Tým, že tam tie Pardubice sú naozaj, naozaj hokejové mesto. A... Na toto na obdobie bylo, spomínam veľmi rád, pretože, pretože sa mi tam aj darilo. A my, veľmi sa mi tam aj páčilo. A málo kto vie, že vlastne tú baráž som odohral so zlomenou rukou. Mne sa stala zlomenená, no pred chvíľku pred barážou, kde uh, som mal No, musel som, museli mi špeciálne, špeciálne upraviť rukavicu a kde som mal prsty pri, priviazané k sebe, aby mi to držalo a, a hral som, držal som hokejku na jednej strane s tromi prstami, takže ja jednoducho naval som si nejaké tabletky a pálil som, pálil som a, a, držalo mi to, takže mal som aj šťastie, ale to, to, to málo kto vie, ale takto to bolo. No. Takže tam ťa zase potiahli tie nohy, ktoré sme už spomínali, pretože s rukami je jedna vec, ale keď proste končuluješ, tak, tak, to vlastne si to vedel asi vynahradiť. Nejak. To bolo jedno z druhým si myslím, tam bola taká tá euforia aj šťastie, veľa šťastia, veľa, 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 vecí sa mi odrazilo, veľa, veľa golov mi padlo nejakými strelami, ktoré som proste z nenazdajky vystrelil, alebo niekto to nečakal. Dal som prvý gól vlastne baráži, vlastní si dali odrazený, keď som nahadzoval na bránu. Takže toto človek, toto hráč musí mať tiež naklonenie na svoju stranu, keď, keď chce byť trošku úspešný, že, že musí, musí mať aj to šťastiečko. Vychutnával si si tú, to pôsobenie, hlavne teda tú úspešnú, baraž o to viac, že to vlastne prišlo na konci sezóny, ktorá pre, pre teba sa nezačala úplne najlepšie vlastne. Začal si ju v KHL vo Vladivostoku, mhm. na jednej strane v tej chvíli možno trošku aj vysnívaný angažmán, že človek, človek si vyskúša tú khl na strane druhej po bodovej stránke to tam nebola žiadna slava, neviem ako hernej, to mi ty môžeš sám povedať, ako to vlastne hodnotíš? Tak ono to bolo dané aj tým, že ja som do, do KHL išiel už do dosť pokročilom veku, e, možno keby to prišlo 5-6 rokov skôr, tak by som tam možno prerazil viac. Tým, že som prišiel neskôr, tak e, a ešte v, rozohrad, v rozbehnutej sezóne, pretože sa tam riešili nejaké papiere a a, prehliadky a, nehoria nehovoriac o tom, že keď som nám prišiel, tak prvý týždeň, neviem čím to bolo, možno, možno nejakým zmenom, zmenom prostredia alebo, alebo, vodou, jednoducho som mal také žalúdočné problémy, že som nevedel stať 3 dni z postele. Takže sa to tak nakopilo, navyše, navyše tých šancí tam nebolo moc, že áno, tak to, to, všeobecne sa vie, že, že v tom Rusku vám dajú šancu jednu, dve a buď využite, alebo jednoducho ahoj. A ja som mal aj smolu, mal som veľké, ša veľké šance, ktoré mi buď som dal tyčku, alebo som netrafil prázdnu bránu a možno keby som tam 2-3 góly dal, tak som sa tam udržal, ale jednoducho to je opak toho, že tam som šťastie nemal, potom som si to vynahradil v Čechách tým, že vlastne ma zobrali pár No a, a nakoniec tá sezóna bola úspešná veríme, že úspešná bude aj, bude aj, táto, ale aká bude, to sa, to sa až, až, o pár týždňov. No ale ak sa bavíme o úspešnej sezóne v tvojom prípade, tak nemôžeme obísť ročník 2020-2021. To bola tvoja jediná sezóna, ktorú si absolvoval v Polsku. No a treba povedať, že veľmi úspešne. Darilo sa ti tam individuálne, aj tímový úspech. V podstate ideálny angažmán, tak nejak si si to predstavoval, keď si išiel do Polska. Tak, pr pr prvý moment bol taký, že váhal som, že, že, hovoril som si, že ešte nemám na to, na to čas. A a že či ešte nemám počkať tým, že tým, že vlastne tam bol a je stále tréner, ktorý ma veľmi dobre pozná, tak som si povedal, že pôjdem, za ním, pôjdem nejakým spôsobom spoločnými silami, pretože oni, oni nikdy ten titul nevyhrali. A bolo to vlastne pandémia, bol ten rok koronavíru, kedy boli prázdne tribúny. Takže ono aj toho angažma nebolo moc, pretože vtedy fakt hráči brali všetko, čo bolo. To si povedzme na rovinu, že, že veľa hráčov skončilo v takých lígach, ktorí si možno aj, ne, ne, by si aj nevedel predstaviť, že niekedy skončí. Tak ja som tam išiel, a naozaj tá sezóna sa vydarla, čož ale musím ako poďakovať Trinovi, pretože ja som mal veľký aj na naladie, jednoducho dával, dá, veril mi a myslím si, že aj tou svojou prácou, aj tou svoju produktivitou som mu to vrátil tým, že vlastne sme vyhrali všetko, čo sa dalo, aj jeden pohár, aj druhý pohár aj titul majstra a navyše som sa stal ešte aj najproduktívnejším hráčom z, e, ligy, takže sezóna, určite bola veľmi, veľmi úspešná. Takže ďalší úspech tvojej kariére naozaj, keď si tu tak prechádzame, tak naozaj sa dá hovoriť, že máš už v tejto chvíli za sebou úspešnú kariéru a to ešte uvidíme, čo priniesú najbližšie mesiace, možno, možno roky. Mimochodom, pozeráš sa už aj trošku za ten horizont, že čo bude za kariérou, čo budeš robiť potom? Samozrejme, pozerám pracujem na tom, alebo viac ja menej už, už, som v takej fázi, že uh, mám rozostávanú, rozostávanú, kaviareň, budovu, ale respektíve budovu, kde by som chcel mať svoju kaviareň, pretože som veľký milovník kávy a, a rád vysedávam na tých teraskách a proste mám tu pohodičku a, a, Chcel by som sa uberať týmto, týmto smerom a, a, vzdelávať sa, čo sa týka, čo sa týka profesie baristu. Mimochodom tu tú hokejovú kariéru ešte, koľko rokov si asi tak predstavuješ? Neviem, neviem povedať. Mám obdobie, kedy by som to zabalil, pretože ma boli celé telo. Na druhú stranu, ako som povedal, keď sa stále cítim dobre fyzicky, prečo to, prečo to končiť, ale mm, zase, keď mám prísť do toho štádia, že... že že hrať to za, keď to poviem, tak na dnes nie za málo peniazy a, a, dreť sa tam každý deň, tak radšej pôjdem, radšej pôjdem robiť e, už druhú robotu a, a, uberať sa iným smerom. Chcel by si nejakým spôsobom aj zostať pri hokeji? Momentálne si to neviem predstaviť. Hm, tá odpoveď ale... bola, bola dosť rázná. Áno, <laughs> bola rázná, ale... pretože mám tú víziu teraz niekde india, ale samozrejme nechcem to, nechcem to zatracovať. Na druhú stranu, ako som povedal, momentálne si to neviem predstaviť, pretože viem, čo to obnáša. Viem, čo to obnáša tým, že mám rodinu. Tým, že mám rodinu, tak viem, že by som ich strašne zanedbával, že by som musel veľa času tráviť na zimáku a A chodiť po tých zápasoch a víkendy zabité, takže zatiaľ si to neviem predstaviť. Ale nedávam tomu, samozrejme, nedávam tomu s Bohom. Len vidím sa momentálne niekde inde. Tak hlavne, že my ťa uvidíme o, o, v najbližšom období v Košici a v Košickom drese. Dúfame teda, že čo najdlhšie a že tá sezóna bude úspešná. Marek, viac ja nám už čas dnes nedovolí, takže ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si bol ho z dnešnej relácii. Veľmi pekne sme sa porozprávali a držím palce, aby sezóna dopadla tak, ako si želáš ty a aby si, ako si želajú aj košickí fanúšikovia. Ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozvanie. A ďakujem aj vám za pozornosť. Vidíme sa opäť o týždeň. Dovidenia.